poi me dato. Zdravím vás, dámy. Tento týždeň budete mať veľmi jednoduché zadanie, ale o to zaujímavejšie. Budeme sa snažiť ukázať, čo všetko zaujímavé a kreatívne sa tvorí pod rukami slovenských návrhárov a značiek. Mm-hmm. Vašou úlohou bude zostaviť si outfit, ktorého minimálne jeden kúsok bude práve z dielne nejakého slovenského návrhára alebo značky. Druhou podmienkou bude, aby ste vo finále každá vyzerali úplne inak. Vôbec nebude vadiť, ak jedna z vás bude v teplákoch a druhá vo večerných šatách. Skúste naozaj veľmi kreatívne pristúpiť k vašej úlohe. Máte z čoho vyberať, bude to zaujímavé a veľmi sa teším na to, ako nakoniec ukážeme celú paletu a rozmanitosť všetkých slovenských návrhárov a značiek, ktoré len budete vedieť zohnať. Držím vám palce a vidíme sa vo finále. No zaujímavé. Okay. Tak to som nečakala. Ani ja. Že je to super, lebo je to také otvorené. Áno. Len teraz musí mi prejsť hlavou, že... Že ti také veci zažiť. Áno. Áno.